Hľadáte darček, ktorý neskončí zapadnutý prachom v poličke? Či už ide o svadbu, životné jubileum alebo firemné poďakovanie, fľaša dobrého vína s vlastnou etiketou je stávka na istotu. Ukážeme vám, ako si vytvoriť dizajn, ktorý upúta pozornosť skôr, než stihnete vytiahnuť korkovú zátku. Možno vás napadlo vytlačiť si etiketu doma na tlačiarni. Pozor však na vlhkosť. Bežný papier v chladničke alebo v kontakte s orosenou fľašou okamžite navlhne a rozmočí sa. V Plotbase používame špeciálne samolepiace PP fólie. Sú vodeodolné, farby na nich neblednú a držia perfektne aj v extrémnom chlade. Možnosti sú takmer nekonečné. Svadobné etikety, zladíme ich s vašim oznámením. Narodeniny, pridajte spoločnú fotografiu a osobný odkaz. Firemné darčeky. Vaše logo na kvalitnom víne buduje značku nenásilne a elegantne. A čo je najlepšie? Nemusíte objednávať stovky kusov. U nás tlačíme už od jedného archu. Nemusíte sa držať len klasického obdĺžnika. Vďaka digitálnemu výseku vám vyrobíme etikety v tvare srdca, oválu alebo akéhokoľvek atypického tvaru bez toho, aby ste museli platiť za drahé výsekové formy. Stačí si v našom editore zvoliť požadovaný rozmer a tvar. Postup je jednoduchý. Nahrajte svoj návrh, zvoľte si počet kusov a my sa postaráme o zvyšok. Ak si s grafikou neviete rady, naši odborníci vám pomôžu s finálnou úpravou. Vaše etikety budú pripravené na odoslanie bleskovo. Nedarujte len fľašu, darujte spomienku. Navštívte Plotbase a vytvorte si etikety, ktoré urobia dojem. Všetky detaily o materiáloch a cenách nájdete v popise pod videom.